Ahojte, ja som Daniel Hevier, váš učižiak a dnes vám porozprávam niečo o kompozícii. Kompozícia sa spomína dosť často. Tí, ktorí chodíte na hudobnú školu alebo sa učíte v škole dejiny hudby alebo vôbec dejiny, tak viete, že hudobní skladatelia skladajú hudobné kompozície, ale pre vás sú kompozície potrebné keď budete písať nejakú slohovú úlohu, nejakú esej, nejaké rozprávanie. In, vola, kedy sa aj v školách hovorilo takýmto úlohám, že kompozície, že študenti robia kompozície. Takže vidíte, že to slovo je veľmi staré a veľmi sa často využíva v školách, ale ja by som vám skôr, než prejdeme k slovám, ukázal takú kompozíciu na takýchto skutočných predmetoch na tomto materiáli. A toto sú perá, fixky, väčšiné perá, ktoré som ja už vyvinul, ktoré som vypísal a vykreslil, takže je mi ich ľúto zahodiť a tak ich zbieram, zhrňam, mám ich vo svojom ateliéri a potom z nich robím kompozície. A tie vyzerajú povedzme takto. Môžete si to niekedy aj vyurobiť. Toto je môj obraz, ktorý som nazval že čierny les. A postup je úplne jednoduchý. Vyberiete si z týchto množstva pier a ceruz a fixiek. Si vyberiete také vhodné, usporiadate ich do nejakého tvaru, nafarbíte ich a máte pekný obraz a nevyhodíte pero a zároveň máte nejaký originálny darček možno na blížiace sa Vianoce. Takže e, toto ste vlastne tak zrýchlenie uvideli, ako sa využíva kompozícia. E, z toho množstva zhrby nejakého materiálu, a to už môžu byť potom aj slova, ktoré, ktoré máme v hlave, tak e, vyberieme vhodné. Pretože nie každé, napríklad toto by sa mi tam moc nehodilo, to je moc krátke, niektoré zase veľmi hrubé, takže vybral som len tie vhodné, dal som ich do nejakého tvaru, to je to tvarovanie, ktoré, ktoré sa týka aj písania slohu alebo nejakej práce. No a potom už to len dokončíme, dáme tomu nejaký rám a máme nejaké dielo, či už vytvarné alebo literárne alebo hudobné. Mimochodom, toto je podobný postup, lenže tuto ako materiál som použil baterky, ktoré tiež nevyhadzujem, ale takto ich vlastne recyklujem a vznikla z tohto takáto pyramídka a takýto obrázok. Kompozícia samozrejme, už ste možno tu vycítili, že potrebuje nejaké pravidlá, pretože keď sme to tam iba takto nahádzali, a nechali to tak, takže by to pôsobilo neusporiadanie, by nás to vyrušovalo, by nás to otravovalo, znervozňovalo, takže musíme použiť nejaké pravidlá. A tie pravidlá sú také, že keď robíme nejaký žáner, najprv si musíme uvedomiť, čo robíme, tak keď robíme opis, to sa potom možno v niekedy v budúcnosti budeme zaoberať aj opisom, tak opis má svoje pravidla, svoju kompozíciu. Keď píšeme rozprávanie, a o tom bude teraz reč, tak aj rozprávanie má svoju kompozíciu. To už viete, že rozprávanie môže byť v prvej osobe, keď hovorím ja, som sa ráno zobudil, alebo keď hovorím v tretej osobe, tak je to rozpráva v tretej osobe, to sme si už prešli. Ale ďalšie také pravidlá, že rozprávanie môže byť hovorové, to je jednak naše rozprávanie, ktoré, ktoré dennodenne používame a potom môže byť umelecké a to umelecké už zatiaľ necháme umelcom, hoci nepochybujem o tom, že vo vašom veku už je veľa aj medzi vami umelcov, ktorí si píšu, povedzme, nejaké komiksy alebo, alebo nejaké fantasy, alebo nejaké horory. Takže umelecké, umelecké rozprávanie nie je iba pre tých profesionálov, ktorí vydávajú knižky. Ale aj to hovorové rozprávanie, aj to hovorové rozprávanie môže byť písané. to, to znamená, že ho píšeme ako by sme imitovali takú, takú prírodzenú ľudskú reč. Nemusíme sa tam e, trápiť s nejakými mimoriadnými, zložitými krkolomnými vetami alebo s nejakými metaforami, ale jednoducho píšeme tak prírodzene, ako keby sme písali niekomu list. Ja aj vy neviete, čo to je písať list. Ako keby ste písali niekomu nejakú sms alebo nejaký mailík. E, takéto klasické rozprávanie, ktoré nech si zoberete akúkoľvek knihu, či to je povedzme nejaké, nejaký starý Bokačo, alebo je to Jozef Ciger Hronsky, alebo je to Dušan Mitana, alebo je to akýkoľvek autor Rowlingova, tak vždy to rozprávanie má približne rovnakú štruktúru, ktorú si teraz môžete písať a ja vám ju budem trošku osvetľovať. Na začiatku je vždy Expozícia. Čiže otvorí sa nejaká brána, vyjde z nej nejaký chlapík a zrazí ho auto a to auto utečie, ale už sa tam niečo začne hmíri, začne hýbať. Potom je tam zápletka, to sa nazýva aj kolízia pekne nám to škrípe, ale pri uh, písaní, rozprávania nám to neškrípe, pretože tie uh, jednotlivé fázy prechádzajú jedna do druhej. Nie je to také, že by, že by to boli nejaké seky. Potom je peripetia, to používate to slovo aj v živote, preto ju označíme červenou. Peripetia, to sú tie už naozaj tragédie alebo vraždy alebo e, niečo, niečo už také dramatické. No a nakoniec, keď to je povedzme nejaká detektívka, tak ten e, inšpektor, ten detektív e, to rozuzlí a povie, dozvieme sa, kto je vrah a to sa volá rozuzlenie alebo niekedy sa to nazýva aj katastrofa, taká očista, že, že to prinesie nejaké rozriešenie, nejaký hrdina zisti, že peniaze nie sú všetko, alebo naopak, že peniaze sú dosť podstatné, takže dospeje k nejakému, nejakému rozmýšľaniu, nejakej, nejakej premene. No a toto je vlastne iba taká naozaj schematická. A schéma nie je to nutné, že musíte, že musíte všetko použiť. Jednoducho je to taký klasický model, ako napísať rozprávanie a keď ste taký bezradný, lebo keď človek dostane veľký zošit a papier a pero a teraz píš, tak niekedy môže byť aj taký bezradný z toho, Také je m, dobré, že si môže aj napísať takú osnovu, nejaké bodíky, že expozícia, kde to začne, potom e, zápletka, čo sa stane, lebo keby len ten chlapík vyšiel z domu a išiel si kúpiť noviny a domov sa vrátil a nič by sa mu nestalo, tak by ne, nemal byť dôvod, aby niekto napísal nejaký román alebo horor alebo detektívku alebo fantasy. Takže niečo sa mu stane, potom sa tie peripetie ešte viac zauzlujú, ukazujú sa viaceré cesty, viaceré také chodničky. No a nakoniec to musí k niečomu dospieť, niečo sa musí vyriešiť, alebo nejaká postava zmúdrie, alebo nejaká postava si začne vážiť to, čo má. Takže tam už potom to speje k takej, takému záveru. A to sa niekedy volá aj poenta. Poenta je zase... Nepíše sa to, ja si dám ešte farbu, ktorú som nemal, pretože poenta je taká, taká zvláštna. Píše sa to pointa. Niektorí ľudia to aj tak vyslovujú, ale o tých si pomyslíme, že no, ten asi nevie, ako sa to správne vyslovuje. Takže... Poenta, píše sa pointa, niektorí ľudia to aj tak vyslovujú, ale o tých si pomyslíme, že oni presne nevedia, aká je správna vyslovnosť, takže poenta. A ja, poenta tohto môjho rozprávania je, že mám teraz žuté ruky. A poenta tejto mojej lekcie je, že my možno budete ľahšie vedieť, napísať nejaké rozprávanie. Ináč dobrý taký tréning, a to som aj ja absolvoval sám na sebe, že keď sa chcete naučiť dobre rozprávať príbehy, ale najprv teda hovorové až potom písomné, tak napríklad skúste sa zapodievať anekdotami, vtipmi. Že nejaké vtipy si načítajte alebo napozerajte v televízii a potom ich sami pre seba rozprávajte niekoľkokrát po sebe až ich tak sa brilantne naučíte rozprávať, že môžete predstúpiť v nedelu pred obed a môžete porozprávať rodine jednoducho oslňujúcu anekdotu. A je to aj taký dobrý tréning, lebo tam sa uplatňuje tiež tá kompozícia. Mimochodom, keď spomínam nedelný obed, tak keď máte taký slávnostný nedelný obed, kde je niekoľko chodov a mamka robí, stará mama pomáha, dievčata v rodine pomáhajú, tak aj taký nedelný obed má kompozíciu, pretože je najprv predjedlo, potom je polievka, potom je hlavnej, hlavný chod, potom je druhý chod, potom je zákusok, medzi tým nejaké, nejaké pitie, nejaké nápoje. To sa odzrkadľuje aj v príboroch, že sú malé nožičky, veľké nožičky, nožičky iba na ryby a to všetko, čo, čo ja neovládam, ale, ale správny taký ten kuchár alebo ten, ten čašník, či už profesionálny, alebo v podobe mami to ovláda. Takže keď budete niekedy sa takto... Na, napchávať a napájať, tak si povedzte, že vlastne vidím teraz kompozíciu. A kompozíciu e, vidíme aj v živote, pretože aj šaty sú, e, keď sú zladené, vytvárajú nejakú kompozíciu. Ale to by sme už zabiehali trošku inde. Takže ja vás dneska nechám, idem toto pospratávať a idem robiť ďalšie e, výtvory pri ktorých využijem kompozíciu. Lučí sa s vami, Daniel Hevier, váš učižiak.